Premier Robert Fico je po 5-hodinovej operácii stabilizovaný, no naďalej vo vážnom stave. Útočník na ňo vystrelil 5-krát, predsedu vlády zasiahli 3 rany. Ako sa niečo také vôbec mohlo stať, opýtam sa odborníka na bezpečnosť a bývalého štátneho tajomníka ministerstva vnútra Martina Královiča. Vítajte v relácii doslova. Ďakujem pekne, dobrý deň. Ja ďakujem, že ste prišli. Tak poďme k tomu, čo sa včera stalo v Handlovej. My sme videli viacere zábery, je natočené aj to, ako atentátnik striela na predsedu vlády, ako teda Roberta Fica sa snažia naložiť do auta od do bezpečia, ale ako je aj pacifikovaný ten atentátnik, z týchto záberov vieme povedať, či tam nastalo nejaké pochybenie? Už len samotný dôvod, že prišlo k strelbe, prišlo k piatim výstrelom a prišlo k zraneniu chránenej osoby, na základe toho sa dá povedať, že k nejakému zlyhaniu prišlo a to, k akému veľkému, či to bolo zlyhanie konkrétnej jednej osoby z bezpečnostného týmu predsedu vlády, či to bolo zlyhanie viacerých osôb, alebo či to bolo zlyhanie ako keby dlhodobejšie, čiže podcenenie nejakých informácií, možno neprijatie nejakých ďalších opatrení a podobne. To si myslím, že má byť predmetom vyšetrovania príslušných orgánov, v tomto prípade predpokladám, že úradu inšpekčnej služby. Čiže nejaké zlyhanie určite áno, hovoriť o tom, aké veľké a, a, u koho konkrétne si myslím, že naozaj treba počkať na vyšetrovanie tých ľudí, ktorí sa so v tom naozaj vyznajú. Tože ten atentát bol dokonaný, ale na druhej strane bol okamžite spacifikovaný ten atentátnik, bola mu odobratá zbraň, bol obmedzený na slobode, tak to sú tie veci, ktoré sú z toho ako keby najviditeľnejšie. Ja som si pozerala tie zábery a ja mám taký laický pocit, možno to nie je pravda, že ako prvý zareagoval nejaký bežný občan, ktorý stál pri tom atentátniku, a videl zbraň a on ako keby spravil taký pohyb, aby mu zabránil v tej strelbe a potom až jednali tí ochrankári to, že oni tú zbraň nevideli, to, že sa nedívali na ruky, ako si napríklad z niekade tú zbraň vyťahuje. Toto je chyba? Oni majú sledovať v tom dáve napríklad ruky? Áno, je to jedno z opatrení, hlavne ako hovoríme o takomto dáve. Dáve, bola to skupina osôb, hm. dávy sú väčšie. Skupina osôb, ktorá je neskontrolovaná, je úplne iné, keby sa premiér napríklad stretával so skupinou ľudí napríklad, neviem, vo vnútri parlamentu alebo vo vnútri úradu vlády, kde musia prejsť bezpečnostnou kontrolou, detektormikovou a podobne. V takomto otvorenom priestranstve, kde nemáte konkrétne pomenovaných ľudí, o koho ide, nie je to nejaká uzavretá homogénna skupina, tak naozaj to je jedno z tých väčších bezpečnostných rizik a sledovanie rúk a pohybov samozrejme patrí k tomu, čo ochranka robí alebo má robiť. Z tých záberov je zrejme, že ten útočník na seba vlastne upozornil, keď zakričal, aby teda premiér prišiel k nemu. Ak to teda bol on, nie je to úplne jasné. Keď takto niekto zakričí, je logické, že premiér si ide podať ruky, on to vlastne robí vždy pri týchto výjazdových rokovaniach. Tak ako by sa mali zachovať tí ochrankári? Um... Ťažko povedať, že či to bola plánovaná dohodnutá vec, že pôjde premiér pozdraviť skupinu týchto obyvateľov, alebo to bolo naozaj veľmi spontánne. Práve tieto spontánne, nepripravené veci sú často najnáročnejšie. Na druhú stranu, aj v dave priamo, ako keby, alebo teda v tej skupine ľudí, bolo vidieť na tých záberoch minimálne, myslím, že dvoch príslušníkov uOč v oblekoch. Mm -hmm. Nakoniec ten jeden, jeden z nich, Myslím, že po treťom alebo štvrtom výstrele začal pacifikovať toho, toho páchateľa. On bol za tými zátarasami a skočil vlastne na toho páchateľa zo zadu, to myslíte? Áno, áno, presne tak. Že on bol vlastne v skupine ľudí, mm -hmm. v skupine ľudí oddelený, oddelený zátarasami. A čiže samozrejme k reakcii tam prišlo treba vyhodnocovať či je to rozostúpenie alebo rozostavenie tých osobných ochrancov e, okolo samotného premiéra bolo, bolo dobre, či mali vykryté všetky uhly v podstate, či mali všetko, všetko v hľadačiku, ako sa hovorí, takže to sa bude analyzovať, myslím, že viacero záberov. A potom nie len to samotné zabránenie alebo spozorovanie tej strelby, ale aj samozrejme to ako následne reagovali ako kríli alebo chytili teda telami premiéra prípadne nejakými balistickými prostriedkami ako prebiehala tá evakuácia to sa určite bude vyšetrovať. Z tých záberov je skôr vidieť, že ako keby nekryli telom premiéra, on teda padá k zemi po tých jednotlivých ranách. Toto je to, čo oni majú spraviť, postaviť sa pred premiéra a zabrániť, aby on dostal tú ranu, toto je ich úloha. Je to, je to jedna z ich úloh urobiť všetko preto, aby tá chránená osoba, chránená osoba prežila a bola bola mimo ohrozenia. Štandardne, štandardne Uh, alebo teda štandardne, že v niektorých prípadoch aj oni sami nosia neprestrelné vesty. To som sa presne chcela opýtať, že čo oni majú v tej chvíli so sebou, keď chránia teda ústavného činiteľa. Neviem, neviem z tých záberov, tým že neboli veľmi detailné výhody, že či mali alebo nemali na sebe neprestrelné vesty. V niektorých prípadoch, v niektorých situáciách sa používajú aj také jednoduché skladacie, nazvime to balistické štíty, čiže mm. to v zásade vyzerá ako, ako taška od notebooku napríklad, ale mm. v prípade potreby je to veľmi rýchlo roztiahnutelná, použiteľná použiteľné ako nejaká balistická ochrana. A to vždycky záleží, vždycky záleží od konkrétnej situácie, od, od výšky ohrozenia tej chránenej osoby a podobne. Čiže toto všetko naozaj treba vyhodnotiť. Nie len ten samotný zákrok, ale aj to, že či tam dlhodobo napríklad nebola podceňovaná nejaká informácia alebo podceňovaná všeobecne tá bezpečnosť chránenej osoby. A mohlo to byť tak, že podceňovaná nejaká informácia, lebo keď sa nad tým zamýšľam opäť len laicky, keď sa útočník rozhodne sám, nikomu o svojom čine nepovie, príde a spácha atentát, tak je vlastne nepredstaviteľné, aby to nejaké bezpečnostné zložky zachytili. Áno, to sú tzv. osamelí vlci, alebo lone wolves, ako sa hovorí mm -hmm. teda v tej zahraničnej protiteroristickej terminológii. Na druhú stranu, dobre, toto zatiaľ z tých dostupných informácií bol nejaký izolovaný incident jedného konkrétneho človeka, ale keď ideme nejaký mesiac dozadu, ak si dobre spomínam, samotný predseda vlády spomínal v niektorých rozhovoroch alebo mediálnych vyjadreniach to, že sa môže niečo takéto stať všeobecne v priestore, v priestore verejných činiteľov, nehovoril mm. konkrétne teda o svojej osobe. Čiže, čiže evidentne, že, že, že ak nevyhodnocujeme konkrétnu hrozbu, konkrétnu informáciu o jednom človeku, určite sa musí vyhodnocovať nejaká atmosféra spoločnosti. A to sa predpokladám asi naprieč spektrum zhodneme, že tá spoločnosť je veľmi polarizovaná a neprispieva k tomu, ako keby nikto k tomu neprispieval, lebo teda, že každý má na tom nejaký, nejaký svoj, svoj podiel a v takto polarizovanej spoločnosti, frustrovanej spoločnosti, sa môže stať, a včera v Handlove sa stalo, že konkrétny obyvateľ, konkrétny občan štátu jednoducho má pocit, že musí zobrať tú, hovorím v úvodzovkách, spravodlivosť do vlastných rúk a že nejak inak sa to nedá. A toto bol výsledok. A takýmto ohavným činom vlastne konal. Keď hovoríte, že to verbalizoval aj premiér, že sa v podstate niečo môže stať, tak ono to môže vyplývať aj z toho, že sa to teda medzi ochrankármi hovorilo, že musia zvýšiť opatrenia, pretože spoločnosť je polarizovaná. Tak toto môžeme chápať, že sa proste s takouto informáciou pracovalo? A je to jedna z teórií, ale mm -hmm. ne nedovolil by som si v tomto teraz nejak fabulovať, že určite, že veľa vecí sa aj zaznamenáva, o niektorých veciach určite sú aj spätne dokumenty, čiže tie príslušné orgány, ktoré majú mať k tomu prístup, Pevne verím, že vyhodnotia a, a ukážu, či to bolo o jednej osobe, v viacerých osobách. Rozumiem, čo hovoríte. Na tých záberoch ma zaskočila ešte jedna vec. Keď sa podarilo Roberta Fica dostať do auta, tak to auto tam chvíľu stálo. Či toto je bežný postup, že sa čakalo na nejakú kolónu, aby prišli policajti, ktorí potom to auto budú sprevádzať, alebo prečo sa v podstate nepozeralo na to, že tu ide o záchranu ľudského života a je najdôležitejšie, čo najrychlejšie predsedu vlády dostať k lekárom a teda, že každá sekunda je vlastne cenná. To je tiež vec, ktorá, ktorú som si všimol, ktorá ma zarazila. A má, to, má to také dva rozbery. Prvý, ktorý ste pomenovali, že rýchlo zranenú osobu dostať do zariadenia so zdravotnou starostlivosťou. Tá druhá vec je samotná evakuácia tej osoby z toho priestoru. To znamená vzdialiť ju ďalej od hrozby. Pretože tak, ako evidentne nikto dopredu nevedel, že príde k strelbe od jedného strelca, tak po tých pár výstreloch si dovolím tvrdiť, že nikto nemohol vedieť, či sa tam nenachádza ďalší strelec alebo nejaká iná hrozba, či už koordinovaná, izolovaná a tak ďalej. Takže toto je ďalší dôvod okrem tej zdravotnej starostlivosti dostať tú chránenú osobu ako keby rýchlo preč. Neviem z tých videí teraz vyhodnotiť, že koľko to trvalo, kým vlastne potom prišlo k vyštartovaniu toho vozidla. Nemyslím si, že dôvod je ako keby čakať na doprovodné vozidla a podobne, mm -hmm. pretože tie sa stále vedia zorganizovať aj po ceste, alebo teda, že vedia, vedia dobehnúť to, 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 tú konkrétnu limuzínu s chránenou osobou, čiže asi aj toto bude predmetom vyšetrovania. Mm -hmm. a je, Takéto niečo, uh, plánované dlhé týždne dopredu ako výjazdové rokovanie vlády, preto tá moja otázka, aké bezpečnostné opatrenia sa príjmajú, či napríklad nie je bežné, že je tam lekár alebo nejaká rýchla zdravotná služba. Prečo len to nie je uh, jedno stretnutie ministra niekde, ale tuto boli viaceré chránené osoby, bol tam uh, celý zbor, bol tam premiér, čiže naozaj išlo o veľmi... Um, významné rokovanie z pohľadu tých ľudí, ktorí tam boli, tak ako sa takéto niečo pripravuje? Určite prichádza k vo vopred, to znamená na miesto plánovaného napríklad výjazdového, výjazdového rokovania vlády prichádza organizačný tým zo samotného úradu vlády, ktorý má na starosti zabezpečenie celého rokovania. Prichádza tam protokol a samozrejme tam prichádza, uh, prichádzajú zástupcovia za úrad uh, pre ochranu ústavných činiteľov a diplomatických misií ktorí priestor obliadajú, ktorí plánujú celé to, celé to bezpečnostné opatrenie tzv. A, a, potom sa samozrejme koordinujú, pretože to nie je len o samotnom UOČ, je to o prítomnosti napríklad uniformovaných policajtov z Policajného zboru Slovenskej republiky, dopravnej policie, poriadkovej, operatívcov, čiže tých policajtov v civile. Takže tých vrstiev ochrany a vrstiev bezpečnosti je tam niekoľko a toto sa všetko samozrejme rieši aj, aj pri tom plánovaní. Tam sa riešia veci, či teda je plánované stretnutie s občanmi alebo mm -hmm. bude len nejaké spontánne. Na tých záberoch sme videli, že, že evidentne sa očakávalo, že tam nejakí ľudia budú na občania, náštevníci, pretože, pretože, tam boli pripravené také tie policajné typické zátarasy, asi také nášlapné. Čiže áno, v tomto ten perimeter bol vyčlenený, boli oddelený od toho zabezpečeného priestoru a Predpokladám, že sa teda asi rátalo s možnosťou, že niekto, či už samotný premiér, alebo niektorá iná chránená osoba príde ľudí pozdraviť. Tomu nasvedčuje aj to, že teda aj v DAVE boli niektorí príslušníci. Mm -hmm. Ten lekár, je to typické, že by tam mal byť? Lebo Roberta Fica teda viesli do nemocnice v Handlovej a tam mu bola poskytnutá tá prvá pomoc, kým ho teda otransportovali vrtulníkom do Banskej Bystrice. Tak nemal tam byť prítomný lekár rýchla zdravotná služba, ktorá by už na mieste vykonala nejaké úkony, aby teda zabezpečila jeho ako pacienta? Priznám sa, že tento konkrétny postup pri, pri chránených osobách alebo pri zhromaždení viacerých chránených osôb nepoznám alebo nemám ho nejako načítaný. Môžeme to odvodiť od toho, že pri kultúrnych podujatiach, športových podujatiach, keď sú nejakého väčšieho rozsahu, je štandardne pritom na buď RZP alebo RLP, teda s posadkou aj s lekárom, mm -hmm. sanitka. A v tomto prípade neviem, či teda na to je nejaký interný predpis, ktorý by ako keby to, to zavezoval. 啊。Uh to tiež bude treba asi vyhodnotiť, teda, že či bolo dodržané všetko. Vy už ste, pán Kráľovec, spomenuli tie zátarasy. Uh, oni sa bežne používajú, ľudia to môžu poznať aj z koncertov, zo sportových podujatí, kultúrnych podujatí. Je to dostatočné, je to len nejaké vyčlenenie priestoru, kde sa tí ľudia môžu pohybovať, nemôže sa stať, že ja neviem, by sa prevrhli tie zátarasy. Že či je to pri takýchto akciách vlastne dostatočné riešenie? Uh, toto bol uh, na záberoch viditeľný typ tzv. doslova policajných zábran, v, v angličtine to nazývajú police barrier a mhm. sú to vyslovene tieto. Tie napríklad až tak často na koncertoch neuvidíte. Tam uvidíte ešte také pevnejšie hliníkové, ktoré vyslovene odolávajú veľkému tlaku davu na hiphopových koncertoch a podobne. A toto bola taká ako keby stredná varianta mhm. a potom sú takzvané v sa to nazýva že bike rex alebo teda také že obyčajné zábrany, ktoré vidíte veľmi často napríklad na maratónoch a podobne. Ale tie napríklad už keby človek na len zatlačil v podstate alebo sa silnejšie o ne oprel, tak ich dokáže, dokáže prevrhnúť. Tieto, ktoré sme videli, sú nášlapné, čiže v tvare L. To znamená, že ten človek, ktorý sa opiera o tú bariéru, de facto stojí na časti tej zábrany, na tej spodnej časti a tým ju vlastne aj drží pri zemi a vytvára tam nejaký tlak na to, aby sa, aby sa nedala prevrhnúť. Je to bežný, štandardný postup na vyčlenenie priestoru a na zabranenie tomu, aby ľudia tu zabranu nejak posúvali a dostávali sa bližšie. Mm -hmm. Čiže toto sa používa bežne aj toto pri toto sa používa politických bližšie a, a pri politických. Uh, určite to, typicky nimi disponuje teda policia, mm -hmm. a, alebo teda konkrétne myslím, že centra podpory ministerstva vnútra disponujú takýmito skladovými zásobami a bežne... Mm -hmm či už bola návšteva svätého Otca napríklad, alebo sú aj rôzne niektoré demonstrácie pred Národnou radou a podobne, tak často policia používa aj tento typ zábran. Keď hovoríte demonstrácie, opozícia zrušila protesty, ktoré mala v ten večer naplánované logicky. Je to, je to určite správne rozhodnutie. Tá moja otázka je, čo toto vlastne robí s bezpečnosťou celej krajiny, celej spoločnosti. Už minister vnútra hovoril na tlačovej konferencii, že boli podniknuté viaceré opatrenia, jednak zvýšená ochrana ústavných činiteľov, ale aj nejaké opatrenia v parlamente, rovnako sú chránené aj médiá. Tak o, ako sa vlastne vy na toto pozeráte? Čo to robí s bezpečnosťou Slovenska ako takého? Je to. Tá včerašia strelba na predsedu vlády v Handlove je, je tak tak zásadný vstup a tak zásadný zásah do, do demokratického chodu štátu a tak zásadný zásah do spoločnosti, že, že rozumiem, že tá reakcia a ten následok je ešte väčšia polarizácia, ešte väčší možno strach a radikalizácia u niektorých ľudí. To znamená v tomto čase, v týchto hodinách a dňoch, ktoré, keď ešte nemáme úplne detajlné informácie o zdravotnom stave, respektíve teda všetko zatiaľ nasvedčuje, že, že, že príde k zotaveniu a uzdraveniu predsedu vlády, tak, tak naozaj je potrebné mať taký, mať taký odstup, nerobiť príliš veľa, alebo príliš veľa zhromaždení akcií vo verejnom priestore politicky orientovaných a politicky motivovaných, pretože naozaj to môže provokovať alebo priťahovať ako keby aj tú protistranu alebo tú stranu toho iného názorového spektra a je to samozrejme bezpečnostné riziko a, a, myslím si, že naozaj na pár dní teraz je dobré rozhodnutie, že viaceré politické strany sa stiahli z toho verejného priestoru aj komunikačne, aj fyzickou prítomnosťou a vytvárajú naozaj priestor na, na upokojenie situácie a na upokojenie obyvateľstva. Mm -hmm. My máme ale pred eurovoľbami, čo je logicky spojené s kampaňou a keď je pekné počasie, tak logicky spojené aj s tou outdoorovou kampaňou. Vám, keby teraz niekto zavolal z nejakej politické strany a pýtal sa, či je dobrý nápad robiť Týždňov meetingy, o pár týždňov o pár dní asi skôr, keď si spomeniem, kedy sú voľby, tak by ste mu povedali, že radšej nech kampaň presunú napríklad na sociálne siete? Volali z viacerých. Volali a, a moja odpoveď bola minimálne na pár dní pozastaviť tú kampaň a tú fyzickú prítomnosť Myslím, že už som zachytila vo viacerých médiách, že viaceré strany teda povedali, že predpokladám, že do nedele zatiaľ alebo do konca tohto týždňa a potom sa uvidí, čo sa bude diať. To, to aká situácia bude o pár dní, uh, myslím, ako keby narratív a komunikácia, veľmi záleží od toho, ako k tomu pristúpia tie zodpovedné osoby, tie osoby, ktoré sú viditeľné v mediálnom priestore, tie osoby, ktoré majú, ktorých názory a vyjadrenia majú reálny dosah na na náladu v spoločnosti a na, na nejaký mindset občanov. Čiže nie všetci, povedzme to tak veľmi diplomaticky, nie všetci ako keby k tomu pristupujú konštruktívne. Ja rozumiem, že sú tam emócie, ja rozumiem, že je tam strach, že je tam nejaké zhrozenie z tej situácie, chápem. A na druhej strane, ak v týchto kľúčových hodinách a dňoch tohto štátu nebudú stať všetci stakeholderi verejného života bok po boku a unisono jednoznačne spoločne upokojovať tú spoločnosť aj prostredníctvom vás médií tá, a naopak budú to zneužívať, budú tam nejaké obviňovania, ukazovanie prstom na niekoho iného ako útočníka, pretože to, že útočník je vinník, si už asi môžeme teraz povedať, ale ukazovať a hovoriť o niekom inom ako o vinníkovi je, je v tejto chvíli veľmi neadekvátne. Ale to sa už deje. Sú tu už vyjadrenia rôzneho druhu. Viacerí politici sa vyjadrili spôsobom, že atentát na premiéra je atentátom na nás všetkých, je to atentát na demokraciu, s tým sa dá určite stotožniť naprieč s politickým spektrom. Ale potom sú tu aj vyjadrenia, presne ako ste povedali, aj emočné, čo sa dá z jednej strany pochopiť, ale na druhej strane ja si zacitujem jeden citát za všetky, nechcem tu citovať viaceré vyjadrenia. Celá nenávistná opozícia Ruky. Toto je teda citát Tomáša Tarabu, ministra životného prostredia. Tak čo môže spôsobiť, keď takto emočne reagujú politici do budúcna? Dávajú terč na chrbát ľuďom, ktorí neboli v tej handlovej a nestrielali. Čiže nie sú útočníkmi. Označujú a ukazujú prstom na ľudí, ktorí s tou streľbou nemajú nič spoločné. A pevne verím, že to ostane... Ideálne, keby to nebolo nikde, ale pevne verím, že už keď to bolo vyslovené, že to ostane iba v rovine tých slov alebo tých vyjadrení a že to nebude vyvolávať nejakú ďalšiu reakciu u nejakej skupiny obyvateľstva, ktorá by mala pocit, že ako keby tu treba robiť nejakú, nejakú pomstu, nejakú vendetu alebo, alebo čokoľvek podobné. To je naozaj veľmi nebezpečné. Tak ako nesúhlasím m, v tomto prípade s názorom pána ministra životného prostredia, rovnako nesúhlasím s vyjadreniami z iného názorového spektra ktoré tvrdia, že si za to môže Robert Fico sám a že to bola otázka času a podobne, že toto treba unisono jednoznačne odsúdiť toto proste nemá priestor v demokratickej spoločnosti, aby prišlo k takému činu. Treba si povedať, že obed nie je zodpovedná zakonanie konanie páchateľa. Toto proste platí a je to proste pravda, treba na to neustále myslieť. Keď sme pri tých jednotlivých vyjadreniach, je teraz dobré, aby sa napríklad ministri, ale aj nejakí verejní činitelia skôr spoliehali na nejakú krízovú komunikáciu odborníkov, ako sami verbalizovali, čo chcú odkázať spoločnosti? To veľmi záleží ako, ako pokojní budú, alebo ako rozvážni a zodpovední budú všeobecne, a teraz bez ohľadu na to, či hovoríme o členoch vlády, alebo hovoríme, hovoríme o ľuďoch, ktorí majú nejaký mediálny komunikačný výtlak, to nemusia byť len ľudia súvisiaci s politikou, ktokoľvek, kto svojim konaním a svojim vyjadrením v týchto chvíľach vie ovplyvniť názor alebo ovplyvniť tú náladu v spoločnosti, v nejakej časti spoločnosti, si myslím, že by mal k tomu pristupovať veľmi zodpovedne. Dalo by sa do teoretizovať a rozprávať o tom, kto všetko je vinný a kto kedy čo urobil a kto kedy čo povedal. To tú akože, vinu na tej polarizácii ako takej určite nemá iba jedna strana alebo jedna skupina ľudí. A, a treba naozaj k tomu veľmi, veľmi zodpovedne, veľmi upokojujúco pristupovať. Poďme ešte k jednej téme a to je teda ten atentátnik. Ja sa nechcem o ňom nejak detálne rozprávať. Skôr to, že do verejného priestora sociálnych sietí unikla fotografia jeho občianského preukazu. Ja teda predpokladám, že bol odfotený priamo na mieste práve pre nejakú identifikáciu, ale to, že ho zverejnil na napríklad aj extrémiste Daniel Bombic a šíril sa sociálnymi sieťami. Toto je zlyhanie policie? Sú tam dve zlyhania policie, veľmi závažné. Jedno je unik fotografie toho občianskeho preukazu, respektíve tam... Neviem, nemám pre presné informácie, že kde presne, ako, ako mohla vzniknúť tá fotografia. To, čo je oveľa jasnejšie a byli oveľa viac ukazujúce na Policajný zbor Slovenskej republiky, je uniknuté video, uniknuté tiež. video ktoré evidentne bolo nahraté policajtom, alebo teda niekým po zadržaní, po zadržaní a predvedení toho človeka, toho páchateľa, nemá k nemu prístup bežná verejnosť, už vôbec nie novinári a podobne. To, že ho niekto nahral a niekoľko hodín po, po, po streľbe, a zverejnil alebo poslal médiám alebo niekde preposielal, je absolútne začiarou a toto doteraz som sa veľmi opatrne a veľmi citlivo vyjadroval k téme policajného zboru a že toto je zásadné zlyhanie policajného zboru Slovenskej republiky a, a tak ako som bol opatrný pri vyjadreniach, že treba počkať a vyšetriť, kto zlyhal v rámci ochranky, aké tam boli veci, tak tu treba rovnako silno apelovať na to, aby úrady inšpekčnej služby, nadriedený prezidium policajného zboru, okamžite reagovali na to. A toto je, toto je vytváranie absolútnej, nedôvery voči polícii, keď sa takto niekto z policie alebo z prostredia policie dokáže zachovať a dokážu uniknúť takéto informácie, takéto videá. To naozaj neprospieva, neprospieva v tomto prípade a tej nálade v spoločnosti. Budeme sa na to samozrejme pýtať ministra vnútra aj policajného prezidenta. Ešte mám jednu tému, ktorú by som chcela prebrať a to je, ako, sa vlastne, ako chránime ústavných činiteľov práve preto, aké incidenty sme tu už mali v minulosti. Toto je samozrejme uh, atentát, ktorý bol teda vykonaný, ale mali sme tu už predtým pokus o atentát na premiéra uh, Eduarda Hegera. Aspoň také boli závery vyšetrovania. Ten strelec potom išiel pred bar Tepláren, kde uh, chladnokrvne dvoch ľudí. Ale vieme, že aj Zuzana čaputova čelila viacerým vyhrážkám. Niekoľkokrát musela byť evakuovaná zo svojho domu a dokonca jedna osoba je vnikla aj na pozemok a potom bola teda nejakým spôsobom eliminovaná. Ja si spomínam, ešte, ak to teda poviem správne, že náboj z schránke si našiel aj Jaroslav Naď, keď bol ministrom obrany, tak ako chránime našich ústavných činiteľov, keď tu máme len za posledné mesiace alebo povedzme roky takéto incidenty? Úrad pre ochranu ústavných činiteľov diplomatických misií má zhruba 800 zamestnancov. A... Tá... Áno, možno, možno je naozaj teraz čas hovoriť o tom, či netreba zvýšiť tie opatrenia. Vždy bezpečnostné opatrenia majú byť proporčné, majú byť adekvátne situácii, adekvátne chránenej osobe a, a tomu prostrediu, v ktorom sa pohybuje. A predpokladám, a, a rád by som sa mýlil, ale predpokladám, že s tou rastúcou polarizáciou, nenávisťou spoločnosti a tým ukazovaním jeden na druhého, hlavne v rámci toho politického spektra, a, bude to čím ďalej tým väčšia výzva aj pre bezpečnostné zložky štátu, aby zabezpečovali ochranu, poviem to tak, tým, na ktorých sa ukazuje prstom. A v tomto prípade tak ústavným činiteľom, ako možno nejakým iným verejne činným osobám, vám novinárom a médiám a podobne. Že pokiaľ tu stále bude ten kolotoč toho, toho kričania, kto má na rukách krv a podobne, tak stále to bude tú spoločnosť zasahovať a bude to zvyšovať to bezpečnostné riziko. No aj v iných krajinách sa stali atentáty alebo minimálne boli ohrození politici na živote. Tomu sa asi nedá úplne vždy zabrániť, ale toto je dôkaz toho, že my potrebujeme sa na to pozrieť, možno to prekopať, spraviť to proste lepšie, aby sa takéto niečo už nikdy nezopakovalo? Áno, tak ako som myslím, že už dneska povedal, že tá 100% bezpečnosť neexistuje a a aj tvrdiť, že urobia sa veci tak, aby sa nikdy nič podobné nestalo. Je len nejaké blíženie sa k tomu, že sa zase zníži nejaká tá pravdepodobnosť. Keď sme sa bavili aj o tom vyšetrovaní toho, ako postupovala ochranka, tak okrem iného je veľmi dôležité aj poučiť sa, ak tam boli nejaké chyby, keď sú tam nejaké chyby, poučiť sa z nich často sa pri podobných bezpečnostných incidentoch, proste vyhodnúcie, čo sa stalo, prečo sa to stalo a používa sa to aj ako keby nejaký lektorský materiál do budúcna pre ďalších ľudí, ktorí sa tomu budú venovať, aby, aby vedeli čo zlíhalo, na čo mm -hmm. si možno majú dať pozor a podobne. Mm -hmm. Budeme to samozrejme sledovať. Pevne veríme, že budeme mať len pozitívne dobré správy o zdravotnom stave Roberta Fica. Vám ďakujem veľmi pekne, že ste si, si na nás našli čas. To bol odborník na bezpečnosť Martin Královič. Ďakujem pekne.